ja sa vnímam ako súčasť prírody, takže vždy, keď mám voľno, idem i hneď do hôr. Ja keďže sa stretávam stále s veľa ľuďmi, v práci, všade sú ľudia, tak niekedy som v horách celkom rád aj sám. Ja si ustalím myšlienky a sa dostanem niekedy do stavu vlastne, že som bez myšlienok. To je to, čo mi dáva les, čo mi dávajú hory. Je to taká istá forma aktívnej meditácie. Zobudili sme sa do krásneho zimného rána. Vďaka výdatnému sneženiu pripadlo 20 cm bielej periny a snežiť neprestáva. Čaká nás prechádzka rozprávkovou dolinou v Západných Tatrách. No, Žiarska dolina je fakt zaujímavá, ako má niekoľko náj, okrem toho, že je asi najfrekventovanejšia a najčastejšie navštevovaná skialpinsimi, je v podstate aj asi jedna z najnebezpečnejších, pretože pred asi 10 rokmi tu padla fakt gigantická lavína a chodník je mnohokrát akože atakovaný lavínami, keď je zvýšený stupeň lavínového nebezpečenstva. Ja som veľký začiatočník v skialpe, lebo začal som vlastne minulý rok. Som to tak v podstate objavil, veľa kamarátov ma na to stále nahováralo. No a tento rok som dopadol tak, že som týždeň v Tatrách a ešte som si nekúpil ski pas, stále iba chodím. Veľmi som si to obľúbil. Lavínová trojka pred vstupom do doliny avizovala, že musíme byť opatrní, preto sme na lyžiach kráčali po ceste. Tretí stupeň lavínové nebezpečenstva už znamená, že by sa ľudia nemali pohybovať vo voľnom teréne nad nejakých 30 stupňov sklonu svahu a v podstate už pri minimálnom zaťažení môže lavína padnúť. Ja som mal Tatry vždy v srdci, pretože už ako štvoročný chlapec ma na bielej púti, keď tam bola ešte taká vystreľovacia kotva, tak ma učil môj otec lyžovať, takže do Tatier sme vždy chodili. Ja som presvedčený o tom, že keď sa niekde narodíš, tak sa ti to miesto otlačí trošku do DNA. Že precestuješ celý svet, ale stále cítiš, že na tom Slovensku si doma. A tento istý pocit proste ja mám tu doma. A spomínali sme aj na Martinové televízne začiatky. Mal vtedy sotva 20 rokov. Hrôzostrašné to priznať, ale bolo to v 91. roku. Začínal som v Slovenskej televízii robiť taký detský program, bolo to Crn Crn. Volali sme si naživo, sme komunikovali s našimi divákmi. No a odtiaľ už bolo potom len taký krôčik k tým väčším programom v nejakom 93. To je takmer 30 rokov. Ja som dinosaurus televízny, už doslova do písmena. Sú veci, na ktorých som rástol a potom je jeden program, ktorý úplne zmenil môj život, nielen pracovne, ale aj v súkromí, a to bol Milionár. V našej hre je vždy veľmi dôležité vybrať si správne z tých ponúknutých 4 možností. To je 8,5 roka nezmazateľné stopy v živote. Je to Kaspické more. Cestou k nášmu cieľu nám po celý čas výdatne snežilo. V polovici cesty ho už bolo viac ako pol metra. No a s horským vodcom sme sa tu rozprávali aj o storočnej lavíne, ktorá tu pred časom definitívne zmenila tvár celej doliny. No ono si to ľudia ťažko vedia predstaviť, ale v podstate tu vtedy bolo nahromadených okolo 1 000 000 kubických metrov snehu a nános snehu bol 20 až 30 metrov na niektorých miestach, to znamená, tá lavína sa roztopila až nasledujúce leto, to znamená v marci 2009 to spadlo a v lete 2010 sa to roztopilo. Ide sa mi v pohodičke zatiaľ, je to také, že kým sa smejeme a debatujeme, tak to znamená, že ešte je voľné tempo. To presne keď v tej partii zrazu to stíchne, vtedy cítiš, že každý sa začne sústrediť na ten svoj vlastný dých a potom ešte sa počúvajú navzájom a keď niekto dvakrát silno odfúkne, tak je to tak to znamená, že dobre, trošku spomalme, trošku a ten prvý, ktorý to ťahá, tak ten jemne počúva a spomalí. Martin bol na horách aj so svojimi deťmi z prvého manželstva Emou a Adamom. Vítal tu s nimi aj nový rok. Ja nikoho nemilujem na tejto planete viac ako svoje deti, takže to je môj najväčší životný úspech. Takže ja, keď im môžem niečo dať, tak to najviac, čo im môžem dať, je môj čas. Ja mojim deťom veľmi rád hovorím, že ich mám rád a pri každej príležitosti im to poviem, lebo naši rodičia boli vychovávaní inak, boli vychovávaní tak, že nám to veľmi nehovorili. A ja som mal pocit, že mi to napríklad od môjho otca chýbalo. Tak to o to radšej hovorím svojmu synovi a svojej dcére. Chcel by som sa opýtať tých, ktorí sa chystajú po druhýkrát oženiť. Čomu po prvýkrát nerozumeli? Ten druhý pokus som dal veľmi úprimne, ale dopredu som avizoval, že tam svadba nebude už. Že to už mám za sebou. Ale vieš, to dnes tvrdíš takto a možno o pol roka mi budú zvoniť zvony v kostole. Čo ja viem. Martin má za sebou pestrý rok. Hviezdil aj v našom projekte Tvoja tvár z nepovedomé. Všetky postavy som si užil. Pri Rag'n'Bone Manovi, keď vonku bolo 37 stupňov a v Inchebe 40, tak som sa fakt vytrápil s tým 150-kilovým molitanovým telom. Ale od Liz Mitchell Boniem som sa začal zabávať. Ale pravda je, že pri Amande Lear som sa v tých takých nejakých tých zvláštnych flitrových šatách cítil dosť nekomfortne ako dvojmetrový muž. To
bol jediný kostým, ktorý som si celý večer prial, aby som si ho už mohol vyzliecť. Ak takto husto sneží v meste, tak ľudia väčšinou zúria, alebo to komplikuje život. Na horách si ale poviete, konečne je tu zima, aká má byť. No a na Žiarsku chatu tesne po nás prišiel aj obľúbený herec Hornej Dolnej. Dobrý deň, pán Landl, čo tu robíte? Tak práve mi ešte vyteká z chladiča trošku. Prišiel som sa na takú krátku prechádzku. Dobrá prechádzka. Tak a povedali nám, že tak hodinka a pol, tak ideme 2,5, ale je to super. Lebo takéto počasie milujem, lebo takáto má byť zima. Ja mám pocit, že som prežil hneď niekoľko životov. To je tak intenzívny život a keď sa obzriem tých už takmer 30 rokov naspäť, tak mám pocit, že sme taká šťastná generácia. My, Husákové deti, deti 70. rokov, sme zažili aj ten socializmus, zažili sme prerod toho režimu, čiže my si naozaj vieme vážiť to, že teraz môžeme cestovať, to, že môžeme čokoľvek povedať. Aj vidíme to, aké to je, keď je ten výber možno že až prílišný, keď sa ten svet trošku dostáva na povrch. Pre lavínovú hrozbu, ktorá stúpala, sme od chaty vyššie už nešli a bol najvyšší čas sa zbaliť a pobrať dole. Na horách to v týchto dňoch naozaj vyzerá tak, ako by Perimbaba toľko natriasala svoju perinu, až sa jej prederavila. Nič by som v živote nezmenil. Vždy som konal vo svojom živote najlepšie, ako som v danej chvíli dokázal. A to odporúčam každému. To je jedna z piatich dohôd. Tá posledná. Konaj vždy najlepšie, ako v danej situácii dokážeš. Recepty na šťastný život neexistujú. Musíš prijať sám seba, stotožniť sa sám so sebou a potom nabrať nejaký vnútorný pokoj a s tým prijímať všetky veci, ktoré ti do života prichádzajú. Martin, si ďalší, s ktorým sme prežili parádny deň v našich krásnych horách a vďaka tej výdatnej snehovej perine sa ti môžem pozerať priamo do očí. Tak vďaka za to, že si s nami tuto šiel. To je len dôkaz toho, že v horách zažijete zázraky a ďakujem za dnešný zázračný deň. Som rád, že ste ma vytiahli z hotela a že sme zažili takúto krásnu prechádzku. Ak sa chystáte do hôr a chcete ísť na lyžiach mimo zjazdovku, tak si určite pozrite aktuálnu lavínovú situáciu. Inak sa len dobre oblečte a obklopte sa dobrou partiou. Tá je pri takýchto akciách rovnako dôležitá ako lavínový vyhľadávač. Zo Žiarskej doliny Martin Nikodým a Jan Tribula, Televízia Markíza.